Trápi ťa, čo sa deje v Palestíne a nevieš veľmi, čo presne máš urobiť? Mám pre teba tip. Každý štvrtok sa vieme ako jednotlivci zúčastniť tzv. Spending strike. Znamená v preklade štrajk transakcií. A v zásade to znamená sa tak troška pripraviť a každý štvrtok neminúť ani eurko. Dá sa to urobiť napríklad tak, že každý štvrtok si dobre naplánujem, nepoužijem MHD, nepoužijem bicykel, prejdem peši, keď sa dá, nenakúpim potraviny, odložím všetky možné platobné príkazy alebo iné transakcie, zachovám sa, ako by som ekonomicky vlastne neexistovala. Týmto jednodňovým vypnutím, keď sa spojíme a bude nás veľa, budeme vedieť vyvolať tzv. Ekonomické vlny, výpadky. Ono to bude vidno na výkazoch, na rôznych ďalších veciach. Vieme vlastne uprieť na to miesto, ktoré najviac boli, čo sú na nešťastie teda v dnešnom svete financie. Čiže v skratke, ak neviete ako priamo inak pomôcť, viete každý štvrtok pomôcť tým, že nebudete utrácať vôbec žiadne peniaze. Touto formou ušetríš peniažky, podporíš Palestínu. Win-win. Okrem Spending Strikes vo štvrtky vás pozývame 2. oktobra taktiež vo štvrtok 17:30 na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave, kde sa bude konať pochod solidarity s Palestínou a všetkými ostatnými otlačenými krajinami. Prídite.